Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom kanáli. Ak ste tu náhodou noví, moje meno je Tina. A ak vás videá o starostlivosti o pleť alebo o kozmetike zaujímajú, tak sa určite pridávajte na odber. Dnes sa budeme venovať top 5 produktom, ktoré u mňa nemôžu chýbať v chladnejšom alebo zimnom období. A to si myslím, že je pre človeka, ktorý má veľmi suchú pleť, asi tak najťažšie obdobie. Čiže ak by ste sa chceli dozvedieť viac, sledujte aj naďalej. Číslo 1 definitívne v mojej starostlivosti, a to už nielen počas zimného obdobia, ale počas celého roku nemôže chýbať čistiaci balzam. A ja viem, že na Slovensku je to taká kvázi novinka. Mnohí ľudia ešte, keď prijete do nejakej predajne a spýtate sa, že či nemajú čistiaci balzam, tak sa na vás budú dívať, že čo máte na mysli. Ale našťastie v dnešnej dobe sa dajú produkty získavať aj iným spôsobom, nielen tým, že idete do obchodu a kúpite si ich tam. A ja som človekom, ktorý čistiace balzamy zbožňuje. Mám tu dnes dva a určite, ak budete pozerať viacero videí na mojom kanáli, tak nájdete viacero odporúčaní ako iba dve. Jeden z nich som spomínal na svojom kanáli už asi tak 1 500 000 krát a už vám to bude liesť asi aj na nervy. Toto je od značky Lush Ultra Blunt, je to teda čistiaci balzam. Je to niečo, čo obsahuje aj včelí vosk, čiže je ozaj taký hutný a aj o niečo mastnejší, povedala by som. Čiže skôr asi pre suchšiu pleť, ako je moja. A toto ja väčšinou používam ráno, normálne si to vmasírujem do pleti, zotriem handričkou s teplou vodou, vybavené, moja pleť je hneď o niečo taká zobudenejšia, krajšia. Jednoducho, tento produkt je super, ak máte ozaj suchú pleť alebo už nejaké tie prvé známky starnutia, tak tento sa vám bude páčiť. No a druhý produkt, ktorý tu mám, toto je už trošičku niečo luxusnejšie, toto je od značky Emma Hardy, volá sa to Moringa Cleansing Balm. Toto je ale produkt, ktorý si myslím, že bude vyhovať ľuďom aj, ktorí majú iný typ pleti, ako mám ja. Pretože je taký, je síce aj olejový, ale tá konzistencia je o mnoho taká ľahšia, taká viac našľahaná. Vonia nádherne, myslím si, že tá vôňa mnohých presvedčí o tom, že je to fantastický produkt a ja ho používam väčšinou večer ako druhý krok po tom, ako si odličím pleť. Čiže odličovací balzám je fantastická vec, ak ste to ešte nevyskúšali, určite odporúčam. Ako druhý produkt, ktorý nesmie chýbať v mojej starostlivosti, či už počas roka, ale predovšetkým v zimnom období, je pleťové sérum. A myslím si, že pokiaľ máte menej rokov, tak veľakrát dievčatá používajú iba, že vlastne niečo na čistenie a potom si dajú krém. Ale počas zimného obdobia tá hĺbková hydratácia pleti je o niečo dôležitejšia a pleťové sérum sa skutočne zíde. Pleťové sérum, pre tých, ktorí by nevedeli, je niečo, čo má takú tekutejšiu konzistenciu a dokáže sa vstrebať hĺbšie do pokožky. Ja tu mám dnes opäť dve. Jedno je od českej bioznačky a toto je Nobili Stylia hyaluronové sérum. Myslím si, že toto je také, že klasické hyaluronové sérum, priesvitné. Osobne by som povedala, že zo všetkých, ktoré som vyskúšala, je toto trošičku slabšie, ale je aj lacnejšie, myslím si, že stojí okolo 10 eur. Ale keby som opäť zháňala hyaluronové sérum, tak asi by som skôr siahla po tom hyaluronovom sére od značky Ordinary, tá sa tiež dá kúpiť cez internet. A to ich hyaluronové sérum sa mne osobne zdá byť ešte viac tak hĺbkovo hydratujúce. Toto pre mňa nie je úplne dosť. Možno by to bolo dosť pre niekoho, kto má skôr masnejšiu pleť alebo nepotrebuje toľko hydratácie, ale osobne toto až tak moc nie, ale je OK. A druhé, ktoré momentálne používam, je teda toto od Havlíkovej apotéky, volá sa to hrabienčino sérum. Toto neobsahuje kyselinu hyaluronovú, obsahuje to mnoho iných prírodných zložiek, ale je to tiež také veľmi tekuté a veľmi príjemne hydratujúce sérum. Čiže ak by ste chceli vyskúšať niečo od nich, tak toto je veľmi fajn. A okrem toho, mne to strašne príjemne vonia. Myslím si, že toto môže niekomu smrdieť, ale mne to veľmi príjemne vonia. Ako tretie, tu je niečo, čo opäť používam aj v iných časoch počas roku, ale myslím si, že v zimnom období to môže byť veľmi príjemný doplnok v starostlivosti o pleť. A to je olej na tvár, alebo teda bio olej. Ja tu mám tento, stále teda používam aj tento od značky Honest, je to 15 Face Oil
alebo mám tu niečo aj lacnejšie a toto je argánový olejček, bioargánový olej. Bioleje sú bohaté na vitamíny, na antioxidanty a na mnoho iných nenasýtených mastných kyselín a tak ďalej, tak podobne. Ak nejaký zháňate, určite si spravte vlastný research. Tento je teda trošičku drahší, lebo obsahuje viacero zložiek, ale ak by ste zháňali jednozložkový bioolej, tak vynikajúci je buď marulový, alebo šípkový, alebo arganový, ktorý tu dnes mám. Tento je od značky Sagrada Natura a je veľmi dobrej, teda vysokej kvality. Čiže olejček, netreba ho veľa, stačia 3 kvapôčky, potom vtlačiť do pleti a samozrejme potom, ako ste si aplikovali už sérum. Čiže ja osobne by som išla normálne na to tak, ako som vám aj rozprávala. Čiže najskôr by som pleť vyčistila nejakým čistiacim balzamom, potom by som si dala sérum, potom olejček. No a nakoniec v štvrtom bode by som si dala nejaký hydratačný krém. Momentálne používam tento hydratačný krém, tento je od značky Mixa a volá sa to Pro Tolerance Rich. Toto je úplne že klasický hydratačný krém, ktorý ani nevonia, je výborný na citlivú pokožku. Tento je veľmi fajn, myslím si, že môže vyhovovať mnohým ľuďom a predávajú aj light verziu. Čiže ak by ste mali pleť, ktorá nemá rada takúto ťažšiu, rich verziu, tak predávajú aj light verziu a toto je úplne že klasický krém, ktorý kúpite v drogerke, čo si myslím, že je fantastické. Pre mňa ale krém je niečo ako taká iba čisto bariéra pred vonkajším svetom, keďže mám pleť, ktorá sa extrémne vysušuje počas zimného obdobia, tak potrebujem takú ešte akože masnú bariéru na mojej pleti, doslova. A pokiaľ je vonku strašne zima a ja sa nejdem nejak maľovať, ale idem treba zlížovať alebo čo, tak vtedy siahnem ozaj po nejakom extrémne masnom kréme. Tento momentálne používam na noc iba na nejaké extrémne suché časti, napríklad v okolí nosa sa mi zvykne robiť taký lišaj. Takže na to používam tento krém. Toto je opäť niečo, čo môžete kúpiť aj v drogerii, je to od značky Veleda a toto je ich nechtíkový krém, ten je dokonca určený pre detičky. Trošičku aj vonia, ale tak veľmi, veľmi jemnučko. Čiže ak náhodou zháňate nejaký taký extrémne mastný krém, toto môžete používať aj na ruky, aj na akékoľvek iné miesta na tele a je super. No a posledná súčasť je starostlivosť o pery. Samozrejme, v zimnom období, myslím si, že väčšina z nás, nech máme akúkoľvek pokožku, pery máme suché. No a ja tu mám niekoľko možností, skutočne doma mám x balzamov na pery, v každom vrecku je určite jeden, ale jeden, ktorý mám v kúpeľke a používam ho počas svojej starostlivosti, je tento od značky Honest, volá sa to Propolis Balm, veľmi príjemný, veľmi dobrý balzam na pery. A potom tu mám ešte ďalší, ktorý väčšinou býva tuto na mojom stolíku, keby som náhodou si v kúpeľni zabudla aplikovať, tak mám jeden tu aj na stolíku. A to je balzam Rev de Miel od značky Nux. Veľmi podobný tomuto, ale tento je taký masnejší, tento je skôr matný. Preto ho mám tu na stolíku, lebo je dobrý, keď si idem dať nejaký rúž alebo niečo na pery, tak je veľmi fajn, lebo obsahuje také drobné čiastočky, ktoré môžu fungovať ako peeling. Čiže tento je veľmi fajn, ak by ste zháňali niečo podobné. No a potom, keď si idem ľahnúť, alebo už som v posteli a náhodou zabudnem, tak tam mám tento produkt. Toto je Havlíková prírodní vazelína. O tej som vám rozprávala vlastne v mojom hole z Prahy. A toto je tiež v podstate podobné ako tie, ktoré som už spomínala. Je to vlastne vazelina, ktorá je na báze ricinového oleja a nejakého včelieho vosku. Čiže toto je tiež dobré na akékoľvek suché časti, či už ide o, ja neviem, košičku na nechtoch, na pery a tak ďalej, tak podobne. Môžete to na všeličo možné používať a myslím si, že dokonca ak máte nejakú maličkú myštičku alebo sa vám minul nejaký balzam, tak to jednoducho si môžete aplikovať do toho a používať to tak. A potom samozrejme dobre sú aj také, ktoré si môžete hodiť do vrecka. Momentálne, ktorý používam, je tento od značky Bio Aroma a tento je veľmi, veľmi príjemný, pretože aj trošičku vonia. Toto je ich Natural Olive Oil Beeswax Lip Care Stick a je to Cinnamon, Orange and Vanilla. Takže vonia krásne. Čiže myslím si, že ak zháňate náhodou nejaký balzam, prírodný balzam na pery, máte tu niekoľko možností. Toto by bolo takých 5 mojich kategórií, ktoré v mojej starostlivosti počas zimného obdobia nemôžu chýbať. Určite mi dajte vedieť, čo u vás v starostlivosti nemôže počas zimného obdobia chýbať. Napíšte mi to do komentov pod týmto videom. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak áno, určite mi dajte like,
like, určite nezabudnite sledovať môj Instagram a môj Facebook. A ak by ste si chceli pozrieť a prečítať viac o týchto produktoch online, dám vám linky do popisku pod týmto videom. A to by bolo na dnes všetko. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu. Ahoj!